meaning a big new stock of flower bouquets are on its way. With this new stock, I'm planning to do my very first flower bouquet sale. Zdravím vás, Gamy, teď v okruhle 60. epizóde tej našej portie a máme toho celkom dosť misiak. Takže poďme na ne, nech poďme to plniť. Máme tu komerčné, máme boombox a no toto máme. Chip upgrade sa musíme popýtať, čo s tým môžeme spraviť. Musel som ozaj omylom zobrať a ide to máme. Ten all source model, pretože... No, bolo to pri Assembly Station a vadilo tomto. Takže poďme sa pobaviť s tým tamtým robotom, čo sa tu deje. Okej. Poďme zastaviť šialeného robota. Okej. Hej! Level 45. To zvládneme. Hotovo. Dostajem naspäť aj jajčity. Thank you so much for stopping that robot. I'm certainly gonna have a chat with Merlin about bringing in relics of this size in the future. Okej, Gale. To som rád, no. Počkať, Arlo. To bude, hej, to je perfect trap, to zatiaľ neriežme. Počkaj, ty si chcela boombox, že? Hej. Tu máš. Buddy. Som Buddy s Carol. Prečo nie? Nazdar, Pavli. Hello, smallest builder. Come here. Come on, we must discuss a matter of manly importance. Že aká chlapská záležitosť? Great news! That's great news! Čo sa deje? See, when I was training my body yesterday, Mars told me about a small group of warriors from Seaside who make their fists strong by punching trees. I said to myself, that's the manliest thing I've ever heard. I must try it. And believe me, smallest builder, I did. Those trees felt my mighty hands. Cocoons and rubber fruit were falling a everywhere. Čo sa tu chvastáš, no? But my fists could not keep up with my manly spirit. Today they're all swollen and I can't do the fine detail work that makes my furniture truly great. Not all hammers and saws, my little friend. This furniture takes a keen eye and quick fingers. In a few days I have a client coming from Sandrock to pick up some tea tables. But these hands are probably going to be smashed up for a while. Is there any... I like your confidence. Listen here, smallish friend. A man like me does not ask for someone to do his work as a favor. I'll give you the full payment from the client in return. Okay. Tak čo by sme nepomohli, že? To máme na craftingovanie. Hele, čo mi zmizol blesk? No tak blesk sa vrátil domov. Dobre, toto je Petra. Opýtať sa na tie čipy pre AK, keď už ho máme ako, ozaj máme ho ako pomocníka. Ja väčšinou nenechávam nič robiť na... Na mojom workshope. Chcete čipy pre AK? Sure. We have some in store from all the broken AIs we excavated. OK. No, I don't want money. I want data disks. You can use the cashier counter in the research center. OK, takže... OK, a kde sú nejaké čipy pre to? Toto sú len... Petra? Veď tam nič nie je. Akože toto sú tie čipy? OK. Na to sa budem musieť asi pozrieť. Veľa roboty v tomto tu. Bežať hore, dole, hore, dole. Ešte máme... Aha, to je iba perfect trap, no dobre. Dobre, tie čipy potom budeme riešiť. Teraz musíme vyskočiť hore do... Na kliniku. Najhoršie na tej porty je, že keď sa všetko tak rozbehne. Dobre, kde to tu máme? Tak. This is incredible.
This relic can change people's faces freely and painlessly. I've already tried it several times. I've written a letter to my teacher. He'll be excited as I am. Okay. Well, I don't know how many people will actually use it. It is scary technology. Okay. Som rád, že ste z toho taký šťastný, doktorku. Ja by som nebol, ale no čo už s tým narobíme, že? Dobre, tak asi smer naspäť do dielne a tam bude veselo. OK, čas asi spraviť nejaké stolíky, ale toto najprv oddáme dovnútra. Dusená šunka, myslím, že to je alebo udená. Ozaj, to by sme mohli zvážiť, čo robiť s tými research notes. To ako funguje? Dobre, remote control, nie. To bude toto, že? OK. Tak, ktorý nech sa vyrobia. Automatic controls. OK, takže processing up to... production rate. Movement. Production. Aha, dobra. Dobre, tak akože bude to asi lepšie. To už máme. To už máme, ide toto. Viete čo? Ja si myslím, že je čas zabehnúť za Arlom a rozbehnúť ten príbeh. Aj, dielnička moja. Najal som Máka, ani neviem prečo. Asi preto, že to je fajn človek. Fajn robot. To je ešte lepšie, to je fajn robot. Dobre, na... Krepsíku. Čo sa tu túláš? Pešák jeden. Dobre. This is good work. Wood is sanded smooth, the legs are even. You keep this up, you can catch up to me one day. Here's your pay. But listen, while you're working on this, I got to thinking. Those people from Sandrock, they sure do love their desert tea. I hate the stuff myself. Tea is the least manly drink in the world. Daj pokoj. Then I had an epiphany. What if I make the tea more manly myself? Oh, nie, Pavli, čo to by mi... I'm not good at preparing food, so... Can you help me with this thought? Add chili pepper to a tea of your choice and see what happens. Čo mám spraviť teraz? Som... Make a spicy tea. Ja tu mám dva charakter pointy, ani som si neuvedomil. Dobre, dárky nech zlepšujú. Mount training, to už je nám jedna nič. Increase the damage of the drill and chainsaw. Viac skúsenosti. Dobre, čo tu mám spraviť? Just combine chili pepper and tea in the cooking set. OK. Otázka je, či mám chili pepper. A či mám čaj. OK, mám red. Mám red tea. To sa ráta. Chili pepper, chili pepper. A? Nie, to je duos pepper. OK, musím asi zabehnúť na farmu. Lebo príču nie. Dobre. Aj, ešte že Sofín ranč je otvorený do 6. Dobre, potrebujeme chili pepper. Nakúpime ich viac. A... Dobre. A musí to byť nejaký špeciálny čaj, alebo... Ja teraz neviem, či ten red tea stačí. OK, tak akože ideme experimentovať, aj tak mu to dovzdáme asi zajtra. Máme na to nejakú časomieru. 6 dní. To je 2000, to sa oplatí. Dobre. OK, takže máme red tea. Uvidíme. Aha. Takže tento čaj nie je na to dobrý. Ja som blbec. Tady je čajíček. Sáčočku.
O, nie je, že ho môžem len tak kúpiť. No, dobre, no. Okej. Okay. To sme teda dopadli, že? Okej, okay, blesku. No, vidím, že ti tu môžem upratať, že? Ty špindíro. Okej, okay, takže. Čajíček. A up. A musíme počkať už iba. Tu vyvárame. OK. A! Ah! Finish cooking. Spicy tea. A, počkať. Pauli je ešte vonku. A Skrebus beží domov. Už idú spinkať. Yes, this is how it's done. Bottoms up. Ah, the pepper sure showed the tea who's boss. It doesn't make it a manly drink, but it sure helps. Thank you for helping me, Builder. You made my mind stronger today. Oh. Ale iste rád som pomohol, chápem. Aj keď neviem ako, ale dobre. Ale Skrepsik sa ešte tú chvíľku bude zabávať. OK, Skrepsi. Dobre, myslím si, že už nič tu nemáme, ozaj, okrem tohto bodu. Oplatí sa toto zvyšovať? To bojové? Asi áno. Dobre, ja už tu iba... No, poupratujem, ja tu nič... V podstate ja tu nič neupratujem už. Ne, už je to také trošku jedno. Toto si ponecháme. No... Neviem, či nám zajtra niečo vyskočí, ale keď tak by sme mohli ísť za Arlom a posunúť ten hlavný príbeh trošku. No, Skrep sa zabáva. Dobre, ľudia. Takže poďme na druhý deň, ak niečo nevyskočí, niečo dôležité, tak... No, tak poďme na hlavný príbeh. Akože už asi trošku treba. Hento a hento sme poriešili minule. Dobre. Nech pekne zaspinkajú, nech ich neotravujeme. No, vy dvaja spachtoči. Á, ako je príjemné vás tu mať. Dobre, spustí sa niečo? Alebo máme konečne aj pokoj na hlavný príbeh trošku? O, á, nemáme pokoj. The Big Flower Sale. OK, blesku. Ja som chcel ísť na hlavný príbeh, ale toto vyzerá, že Elise niečo má. Hej. Oh, hey. Thanks again for helping me with my flower shop makeover. I've been receiving more customers now than I've ever had. My flower garden is just about ready for a big harvest, meaning a big new stock of flower bouquets are on its way. Super. With this new stock, I'm planning to do my very first flower bouquet sale. Ooh. To be quite honest, I'm both excited and nervous. There are preparations to be done, and I would feel much more at ease with another helping hand. I can always rely on you. Okay. First, we need to put up posters around Portia to let everyone know of the sale. Let's put one in Central Plaza. Okay. Aj, to sme dopadli. To sme dopadli. Ja tu lepím plagáty. Už nevadí. Aj tady. Lepím plagáty. Prečo nie? Zase, prečo nie? Užívať si to, že? Ja, staviteľ prvej triedy, lepím plagáty. Nevadí. Akože myslím si, že to je fajn. Treba pomôcť. All done? That's great. I'm just about ready, but before we begin the sale, I will stay by the shop and hand out pamphlets to any passerby. Could you hand these ones out? Okay, akože... Okay, akože hoci komu, no dobre. Alice's flowers are on sale? Then I have to go and see. Co je nalákanie? Jaj, počkaj, máme presne určené postavy. Ja som si myslel, že to je náhoda, ale nie. Alice's flower shop is having a sale? Good. I can buy some flowers for my date. OK. Antoine, ten by mal byť v gilde. Takže prečo nie? Ten je vždy v gilde.
To je normálne zamestnanec roku. Antoine? Is Alice Florist going to be on sale? I'm sure to check it out. Dobre, ozaj keď sme tady. Motivation fans. Načo tebe je Wooden Bridge Body? Akože, kto som ja, aby som sťažoval, je to skoro 6 litrov a chcel by som zarobiť na ten pozemok ešte, že? No, už to zbierame, alebo na vylepšenia? Uvidím, dobre, ďalší, ešte to musíme dať Phyllis, že? Tá je samozrejme na klinike, robí si svoje veci. Aj, blesku. Zase makáme okolo mesta celého, iba my. Dobre. Is Alice's floor shop having a sale? Okay. Darling. Hey. Neviem, kde to zohnať. Je to v ruinách. Skin gets dry easily in this season. Okay. No, uvidíme, no. No, bude najväčšia makačka. Dobre, ja to Desire myslím, že počasie vyprchá. Dobre, žiadny fall damage. Mám rád hry, kde nie je fall damage. Phew. Thanks for your help. We are now ready to begin the big flower shop sale. I'm so excited. Dostal som kvetinku. Dobre, tu je Arlo. Ale rád by som išiel dať postaviť tú Wooden Bridge Body. Tio, to sme kedy naposledy stavali? To nebol na Ember Island most? Prvý most, čo sme postavali? Okej... Wooden Bridge Body. Nie, to musíme ísť pekne dozadu. No, ešte pr... Tio, pamätáte na tieto časy? Dobre, tak Wooden Bridge Body. Tio, to mi vezme bronze plate a všetko. Dobre, akože to sa vyrobí. Automatizácia 2.0, baby. My poďme za Arlom. Hej, poďme to postupne rozbehnúť. Počkať, kalendár. Ej, ona mala narodeniny. Krebs má narodeniny, ohohoj. To vlastne vieme ich dátum narodenia? Nič zlom. Nazdar. Phyllis is my best friend. I like how she's very enthusiastic. Ale dobre, to sme už od teba počuli. Vieš čo, ty máš rada toto, tak si to vezmi. O tebe mať kamarátov pri Civil Corps. Viete, ochrana pred zákonom. Is this it? It's not what I imagined. Whatever, it'll do. Thanks for the help. Okej, akože nič. Nič nemôžeme robiť. Okej. Takže máme 2 týždne na toto, to bude ešte dnes. A predpokladám, že hlavná úloha sa rozbehne, no ako vždy však. Hej, ona sa rozbehne v tom zmysle, že... Hej, príde to zajtra, alebo kedy. Okej, poďme sa skúsiť nájsť ten magnetic bracelet pre Phyllis. Musíme tie vzťahy pečovať. Ozaj, čo je s tou rezerváciou, čo hovorili na Starlight Island? Oni hovorili, že tam to bude. To asi tiež potrebuje pár chvíľ. Dobre. Tu sme vlastne v rámci videa neboli strašne dlho. No sa tu zmenili veci. Toto, ľudia. No, vy si to označíte a vidíte, čo tam je. Okej. Okay. Čo to je? Neviem, ako ten bracelet nájdeme. No, to je vetrák. Akože jediné, čo tak trošku vypadalo, bolo toto. Zaj, možno si môžeme ukázať ten vrták. Čo sme našli? Eyeglass, okej, to je nám na nič. Tým vrtákom je to akože samozrejme väčšia sranda. To môže byť v nejakej krabici, pravda?
Dobre, tak preskúmame. Musíme stávať samozrejme pozor na staminu. Dobre. Nejaké staré časti. Tak až také divné, že sa to odlúpava, keď tam nie ste pri tom. Dobre, už to máme. Aj reket. Aspoň sa trošku zabavíme, kým tá továreň. Pamätáte si tie časy, keď sme to tu boli prvýkrát? Dobre. Staré časti. To neviem, čo je. Toto sme kedysi ani takto nemohli vidieť. Wow. Kopr. Kopr a všetko to mi už tak dovážajú. Ja som tu už tiež kľúku nebol, ak sa nemýlim. No dobré, poďme týmto smerom. Tin or. No čo skoro aj tak musíme skončiť. Ako je najhoršom je ten darček nezoženieme, to je to najmenej, to by nemalo až tak vadiť. Small engine, ľudia. Naposledy, no small engine sú už stará doba. To je nejaká súčasť niečoho. Nič. To vyzerá celkom malé. Taký ten náramok, bracelet bude dosť malý, nie? No, budem musieť vypadnúť. No, aspoň nejaké zásoby. Old Talker. Čo sa tu vlastne snažím? OK. Hej, miestnosť. Tam by sme ešte mohli stihnúť dojsť, že? Dobre. Opustená miestnosť, to tu niekedy býva. Asi keď to tu zničili. Aj. Úroveň 1. To je kruté. Tak. Možno tu budú tie bracelety. Tak nič. Akože nemáme príliš už staminu, mohli by sme si ju doplniť, ale na čo? Okej. Tak sme vyskúšali. To nevadí, keď to Filiz nedostane, nemôže mať všetko. Ono hento sú iba náhodné veci. Dobre, môžeme... Môžete ma vrátiť, prosím. Pre zjednodušenie... Môžeme vypadnúť. Akože tieto ruiny už sú také... Také povedal by som nezaujímavé pre nás, viete? Respektíve nie, že nezaujímavé, pretože proste už sú príliš o ničom. Ale vždy sa hodí mať akože zásoby, nepopieram. Dorobili ste? Ja, vidno, že dorobili. Tak, fúk. To hodíme tam. To hodíme tam, aj toto hodíme tam. Toto neviem, na čo mi bude. A toto tam nemusíme hádzať, to nie je výrobný materiál. Up. Okej. Okay. A naozaj ma zaujíma, na čo to bude v škole? Na čo to budú mať v škole? Nejaký výskum? Dobre. Keď potom tak túžiš, nech sa páči, mne... Mne sa hodí mať toľko peňazí. 96 tisíc. No dobré, ľudia. Ja myslím, že na tento deň sme skončili. Premýšľam, že si ešte pozrieme úvod zajtrajšieho dňa a potom by sme... išli... No, ukončili epizódu. Dobre. OK. Ešte by som mohol poodkladať ale tie veci, čo máme v vreckách. Ozaj. Petinku niekam môžem dať? Jasné, nech sa páči. Nazdar, Pinky, čo ty tu? Doma? OK, tu máš rybičku. Nehovoríš. Dobre. Kam to dáme? Jeda, toto je výrobný materiál, že? Najhoršom tu bude nejaká zásoba, to nevadí. To môžeme potom aj zvonku zobrať, toto necháme tady. Poďme spať.
Predpokladám, že zajtra nás čaká niečo veľké príbehové už. Lebo prečo nie? Vy dva spak točí... Prepač, Skrepsy. Myslel som, že spíš. Okej. Nič sa nedeje. Hello. Hello. Ja... Jaj, takéto čipy. Počkať momentík, takéto čipy som mal. Tam som ich len dal, to je ten problém. Cooking Master, 500, Creative. A? OK. To som našiel, no. Poď sem, Aku. Activate. Activate. Ty jo, koľko tých čipov tu môže byť? Weatherforecast, no dobré, ako máš aspoň niečo. Jedna, niečo sa deje. Niečo sa deje v prístave. Niečo išlo dole. Perfect trap. OK. Dúfam, že si nelobil nejakých pajnkokov. Dúfam, že by si nelobil žiadneho predmetov, ale... Bol som veľmi zaneprázdnený. Starala Dyson vytvoruje veľa. Aby sme vytvorili tam rezerváciu. Je skoro dokončená. Mal by si im prísť, Toady. Nechaj svoje zbrania a ne... Ja ti dám, že nechaj si doma, vieš čo? Takže toto bude teda Toady. Tu niečo sa bude diať a... Dobre. Perfect trap to nič. Ja by som povedal, že sa najprv budeme venovať tomuto, že? OK, ľudia, máme približne pol hodinku, takže ďakujem za sledovanie tejto epizódy, prajem príjemné hranie, ďakujem za krásnu podporu, majte sa!